Máme na mysli teraz inú situáciu, že mňa naštval môj muž, pretože bol s kamarátmi dlho na pive, vráti sa domov, je prítulný a ja mu poviem, nie, nič nebude. Hovoríme o treste. Hovoríme o treste. Mhm. Tak ak chceme vytrestať niekoho, veď vieme, že aj psychológovia uznávajú takú vec, ako je určitý trest, adekvátny trest, záleží od toho, či to je malé dieťa, alebo je to dospelák. No a ak ja chcem vytrestať dospeláka takýmto spôsobom, tak ako keď malému dieťaťu zakážem hrať sa s počítačom, alebo s určitou hračkou, alebo s televízor pozerať. Ten trest musí byť adekvátny a musím vedieť jasne, prečo prišiel. Ale veď my mu zoberieme hračku nejakú. Presne tak. Aj tomu chlapovi? Veď to, my sme mu zobrali bavečku, toho na Liptove sa tak hovorí, vo Vašci, bavečka. Ak mu ju zoberieme, on vyvalí oči, čo sa deje. Áno. V poriadku. Musím vedieť, ale konkrétne prečo a za čo to prišlo. Ak to bolo za to pivo, že som bol s kamarátmi, áno, však mi smrdí z úst po tom pive, určite som napachnutý cigaretovým dymom, to musím to zobrať, že to tak je. I keď vieme, že chlapi oni sú dosť na to citliví, vtedy majú na väčšiu chuť a dokazovať, akí sú chlapi. Takže je to dosť obrovský trest, ten deň pre neho. Sú muži na túto vetu ješitní? Hrozne. Nepredstaviteľne sú ješitní. Čo sa deje v tej chlapskej hlave? To vám je nekonečne veľký ono v tej hlave, totiž to on je naštvaný v tej hlave, ale... To mi je jasné, čo sa deje inde, ale... Je to skutočne obrovský pre... v tom momente pre neho. Ak ten chlap je určite inteligentný a vie zvážiť, tak na to si pre pána Beka, tá manželka, partnerka mala naozaj pravdu. Ale to je veľký trest pre toho chlapa a teda opakujem, nezneužívať, nevyužívať. Vytrestajú niekedy aj muži svoju ženu takouto vetou? Takouto vetou, no, s tým... Ťažko, ja som sa s tým ešte nestretol, lebo si myslím, že ten chlap je tak zase premyslejúci, však ja blbec, ja vytrestám sám seba. Takže prečo by som to robil? No, určite to nespraví. Môže to byť ako výhovorka, ale ano. Určite by som... Nestretol som sa s tým, takže asi nie. To znamená, že muži majú na sex chuť stále? Pravdepodobne áno. Ja by som položil túto otázku kdekoľvek do pléna a málo kto by sa ozval, že ja nie. Ale ja mám na mysli sex doma. A tak. No tak to úplne nie stále, to určite nie stále. Ak je to naozaj doma, tak určite nie stále, ale vieme, že aj v ženskej hlavičke prebiehajú určité také tie, oni majú prepojené tie polgulky v hlavičke takým malinkým mostíkom a im to tam tak rýchlejšie ide, čiže aj dáma sa vie pozrieť na chlapa a povedať, áno, je stavý zahriek, ale oni vedia brzdiť, tí chlapi. Pán doktor, my sme také, že my sa pozrieme, povieme, áno, je fajn, má celkom peknú postavu, ano. Je to sympaťák, ale ano. Muž rozmýšľa inak, on vidí peknú ženu a ano. Čo muža napadne vtedy? V tom momente? Čo mu príde na on? Pozerám sa na hodinky. Ešte nie, 22. Veď práve. Napadne ho flirt. Flirt. Minimálne flirt, to napadne aj dámu a ak ten chlap je pribrzí, ja si myslím, že čo je pekné, treba obdivovať. Či je to oblečenie, či je to človek, či je to pekné myslenie človeka, počúvať. A myslím, že za to nič stále nie je zlé. Uh-huh. Ale netrestať týmto spôsobom, opakujem. Totižto, ak ten muž vie, prečo to konkrétne bolo, uh-huh. A tak on sa ani nenahnieva, jeho to prejde do druhého rána. Samozrejme, uh-huh. Lebo tu pochopí to. Do rána ale teda vydrží. Vydrží, no. Uh-huh. A keď nie, tak zaspí. Ale princíp je tam v tom, že chlap nevie, na čom je, že nevie, prečo to je. No tak on si povie pána Beka, muži totiž to nie sú veľmi radi detektívmi ženských pocitov duši. Čiže oni nevie, nepatrajú po príčine? No, skúsi, ale keď nezistí, však už je to ťažko. Keď sa s ním prestane rozpráva na týždeň, ono ani možno mm-hmm. tuší, ale si povie, bol som až taký zlý. Áno. Treba konkrétne pomenovať spôsob a to, že dneska nič nebude, alebo zajtra nič nebude, pretože dobre, to sa dá pochopiť. Ale ak sa to opakovane robí, lebo kamarátka poradila, nie, mm-hmm. nie, to nie je vhodné. Nie je to forma trestu, pretože to, čo nedostane doma, tak hľadá potom niekde inde? No to je postupnosť. Samozrejme, toto môže nastať. Ak mu to ona zopakuje, tá partnerka 5, 7 razy, 8 razy, 10 razy za sebou uh-huh. a tak to chce vytrestať, urobiť z neho pajaca, jojka, alebo ja neviem, takého máme pri cigaretkách, pri kavičkách na tom centre, uh-huh. no, tak to nie. Tak on si povie, tak dosť, idem inde. Uh-huh. Hľadám spriaznenú dušu. Samozrejme, ak je to grázel, tak hej. Áno. Ak to nie je grázel, tak hľadá, skúša, skomunikuje a ano, hľadá sa odstrániť nejaký ten dôvod, alebo teda hľadá tú príčinu, prečo sa práve toto udialo. Súvisí to, myslíte si, aj s rozdielným sexuálnym apetitom? Určite. Ak nemá partnerka problém, tak to vytrestať manžela, dokonca je to môže robiť dobre, nájde si dôvod, aby sa nemusela
intimne stretnúť so svojím partnerom, tak je to veľmi vyhovuje a hľadá spôsob, lebo chlapi sme, akí sme, však si povedz.